Can I call you Rose? 'Cause you're sweet. Symetriu máme všade. Či stojíme, či sedíme, či sme vonku, či sme dnu. Symetria bude všade. Can I call you Rose? 'Cause your fragrance takes over the room. Symetria je rozložiteľnosť na dve alebo viac časti, ktoré sú navzájom identické alebo zrkadlové. Jednoducho na oboch stranách rovnaké. Asi preto, že je to na oboch stranách rovnaké, sa na to dá príjemne alebo dobre pozerať. Can I call you Rose? 'Cause you're thorn. Preto aj ľudia vydržia dlhšie na tých symetrických scénách, lebo proste vyzerajú krajšie a sa na to lepšie pozerá. Pozrite, aké slnko je. Can I call you Rose? 'Cause your roots have the power to consume me. Práve preto, keď budeme mať vo veciach trošička symetrie, trošička poriadku, tak sa nám bude o trošička lepšie žiť.